Pekný podvečer, milí diváci, a športu zdar. 6. január 2016, hlavná ulica Košice. Metropola Východu je európskym mestom športu 2016. Tu na tomto mieste bol plot, do ktorého bolo zabudovaných 6 pokladní, v ktorých sa účastníkom predávali vstupenky. Pri každom sektore boli stánky s občerstvením. Počas športových podujatí sa v nich predalo aj 10 000 párov párkov a 5 000 litrov čapovanej kofoly. Kapacita kotla mohla privítať 40 000 účastníkov. Pripravených bolo 35 000 miest na sedenie, 5 000 na státie a špeciálne VIP. Lóže pre funkcionárov klubu a zväzu. Vždy deň pred zápasom sa trávnik kosil a zavlažoval. Výška trávnika nesmela byť vyššia ako 2 cm. Na kosenie slúžili 3-metrové kosačky na kotúčoch ťahané traktorom. Keď bola hracia plocha premočená, futbalisti si na kopačky naskutkovali kovové hroty. Hej, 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 do toho prvý FC Košice! Pamätám sa ako dnes, na tento deň, keď na tomto štadióne 1. FC mal slavnostný výkop čierna perla svätého futbalu Pelé. Tento futbalový štadión vznikol na ploche všešportového areálu. Svoju zlatú éru zažil v 90. rokoch s založením prvého profesionálneho mestského klubu. Ja som v tom čase pracoval ako vedúci technickej prevádzky štadióna. Spolu s údržbármi, travnikármi a pračkármi sme sa starali o údržbu plochy a športový stroj futbalistov. Takéto miesto by malo byť zachované, nie tak zdevastované ako je dnes. Veď tento štadión zažil najkrajšie chvíle košickej futbalovej histórie. My sme však tak poklesli, že šliapeme aj po tom najkrajšom, čo sme zažili.